bratia a sestry. Dnes sa nám zišli dve významné veci. Prvou je samozrejme sviatok, slávnosť tohto filiálneho chrámu svätého Ladislava, a teda aj oslava svätého Ladislava, nášho nebeského patróna i patróna obce Necpaly, ktorý na nás každý deň hľadí z erbu tejto obce. V plnej zbroji, taký rytier na bielom koni. Toto slova. A druhá vec, ktorú dnes máme, je, že máme Deň otcov. Všimli ste si? Dúfam, že ste, milé maminky, niečo dobré ocínkom navarili, napríklad pivo s dačím. Ale teraz vážne. Ladislav a otcovstvo. Počúvajte, tieto dve veci k sebe veľmi dobre ladia. Pretože už Starý zákon hovorí, že byť kráľom, byť panovníkom, alebo dnes by sme povedali byť politikom, premiérom, starostom, je ako byť otcom ľuďom, ktorým ani nie, že vládnete, ale slúžite. Ja viem, že dnes už asi málo kto si to pripomína, že slovo minister, podobne ako slovo ministrant, je odvodené od toho istého latinského slova, ktoré znamená byť sluhom, služobníkom. A druhá vec zase je, že svätý Ladislav, ktorý naozaj takýmto otcom svojmu národu sa snažil zo všetkých síl byť, nám môže byť zase takým pripomenutím toho, čo vlastne znamená byť otcom. V čom vlastne spočíva otcovstvo. Bývalý viceprezident Spojených štátov Al Gore sa jedného dňa vyjadril, že podľa neho za väčšinou sociálnych bied, ktoré v Spojených štátoch amerických ľudia zažívajú, možno vidieť neprítomnosť otcov v rodine a vo výchove. Či už je to úplná neprítomnosť, že rodina je neúplná, alebo je to taká neprítomnosť fyzická, že manžel, otec je úplne pohltený robotou, biznisom, nemá vlastne na rodinu čas. Alebo je to taká tá neprítomnosť morálna, keď jednoducho z nejakých dôvodov si neplní tú funkciu a rolu, ktorú ako otec vo svojej rodine má. Myslím, že byť otcom znamená spĺňať dve kľúčové role. A tie kľúčové role nám pripomína nápis na každom policajnom aute: pomáhať a chrániť. To je vlastne do veľkej miery esencia otcovstva. To prvé je chrániť. Panovník ako otec svojho ľudu je tu od toho, aby chránil a bránil svoj ľud. Odborníci vám povedia, že toto je prvá a základná funkcia štátu. Nie podporovať kultúru, nie vyplácať dôchodky, nie vytvárať sociálny systém. To už sú, dalo by sa povedať, pánske huncúctva vtedy, keď na to štát a spoločnosť má a môže si niečo také dovoľovať. Ale prvá a základná funkcia každého štátu je chrániť a brániť svojich obyvateľov. Toto je absolútny základ a pokiaľ štát alebo spoločnosť toto nezvládne, tak zanikne, pretože jednoducho nedokáže ubrániť sama seba. Presne túto funkciu môžeme vidieť na svätom Ladislavovi. Nenadarmo je na erboch zobrazený v plnej zbroji. Možno viete, že nechýbalo málo a keby ho neskolila choroba, mohol to byť on, kto by bol vodcom prvej krížovej výpravy na oslobodenie Jeruzalema a ochranu kresťanov, ktorí tam už nejaký ten čas trpeli nájazdmi nepriateľov. V rodine to platí spoločne, alebo podobne. Byť otcom znamená byť pevnou istotou, ochranou. Byť tým, pri ktorom sa cítite bezpečne. Jedna taká prúpovidka hovorí,
že že do miestnosti vošiel skutočný líder alebo skutočný kráľ, nie len podľa mena, ale skutočný, poznáte podľa toho, že všetci v miestnosti sa zrazu cítia bezpečne. Nadobúdajú akúsi istotu, ktorú čerpajú, je tu medzi nami. Chvála Bohu, všetko je v poriadku. Presne toto by mal vnášať otec do svojej rodiny. Ten pocit istoty, pocit bezpečia. Mal by byť ten, ktorý dokáže, alebo ktorý sa snaží svoju rodinu chrániť pred každým zlom. V starých dobách boli to ženy, matky, ktoré vytvárali domov, domáci krb, to, za čo bolo hodné bojovať. A boli to muži, ktorí často so zbraňou v ruke tento domov bránili a chránili. Možno ste niekedy počuli takú vetu, že v stredoveku a v minulosti šľachtici neplatili dane. Není to úplne pravda. Oni platili tzv. Daň vo svojej krvi. Pretože šľachtic síce neodvádzal dane, ale očakávalo sa od neho, že na vlastné náklady postaví hrady a pevnosti, ktoré budú brániť jeho územie, na vlastné náklady vyzbrojí armádu, ktorá bude brániť jeho územie. A keď príde čas a potreba brániť krajinu, tak zatiaľ, čo bežní obyvatelia sa pôjdu skryť alebo pôjdu do nejakých útočísk, on pôjde a bude bojovať a ak bude treba, tak aj život položí. Nie tak dávno sme si pripomenuli tragickú bitku pri Moháči, kde v podstate do veľmi beznádejnej situácie predsa títo muži išli, bojovali, zahynuli. Dali svoje životy, pretože toto bola ich úloha. Toto je úloha aj otca v rodine. Nie tak dávnej dobe sa za ideál považovalo, keď muž zarobil tzv. Rodinnú mzdu. To znamená, keď príjem muža stačil na to, aby pokryl všetky výdavky a náklady, tie materiálne jeho rodiny, a aby tak jeho manželka a matka sa mohla venovať tomu, kde je absolútne nenahraditeľná. Lebo byť riaditeľom nejakej spoločnosti alebo pracovať v nejakej firme, to dokáže hocikto. Ale vytvoriť domov, urobiť domov, spraviť ho nádherným, krásnym, plným lásky, to, čomu hovoríme rodinný krb, to nedokáže hocikto. To je čosi jedinečné. A práve v tom tá dielba spočívala. Matka tento domov vytvárala a otec bol ten, ktorý jej umožňoval, aby sa mohla tejto svojej nenahraditeľnej roli venovať čo najviac a čo najlepšie. Toto je teda to prvé. Byť ochráncom, byť strážcom. Platí to aj v tej duchovnej, náboženskej oblasti. Možno ste niekedy videli taký ten obrázok. Deti, také schúlené k sebe, lebo na ne číhajú všetky možné zlá. Často ich tieto zlá aj zasahujú. Aj také tie obyčajné bežné, ako je trebárs posmech, šikana, alebo všetko možné, s čím sa dieťa vo svete stretá. A nad nimi je matka s takým veľkým štítom, ako ich predtým chráni, ochraňuje, ako im dokáže dodať odvahu, uzdraviť, potešiť. A nad ňou ešte stojí muž s ešte väčším štítom, ktorý bráni aj deti, aj matku, celú svoju rodinu a snaží sa im byť aj po tejto stránke oporou a ochranou. No a potom prichádza tá druhá veľká úloha, a to je pomáhať. Nie takým tým banálnym spôsobom, že s niečím pomôžem, opravím vodovod, hej. Aj to je dôležitá vec. Teraz nám vyplil kotol na pare, nemáme teplú vodu. No človek hneď ocení, keď niekto príde a s tým francúzákom spraví zázrak, hej. Ale existuje ešte dôležitejšia oblasť pomoci. A to je to, o čom hovorí Scott Peck, psychológ. Že skutočná láska znamená pomáhať druhému rásť. Pomáhať druhému vykročiť na cestu osobného rastu smerom k dokonalosti. A toto je čosi veľké. V
tej prirodzenej rovine, už sme to tu niekoľkokrát možno spomínali, muž a otec je ten, ktorý má v rukách tzv. Rituál prechodu. A nie len rituál, ale prevedenie dieťaťa od detstva smerom k dospelosti. Tak ako matka vychováva deti, tak otec je ten, ktorý z týchto detí potom v úvodzovkách robí dospelých ľudí. Pomáha im dospieť a dáva im spätnú väzbu, že už sú dospelí. Deje sa tak aj v tej duchovnej oblasti. Zaujímavé je, keď robili vo Švajčiarsku prieskum, ako to vyzerá s náboženstvom detí, pokiaľ ich vychováva trebárs ku viere. Iba otec, iba matka, alebo obaja, tak prišli k zaujímavému zisteniu, že pokiaľ v rodine je veriacím otec a matka je neveriaca a otec nábožensky vychováva svoje deti, tak 44% detí si svoju vieru zachovalo aj v dospelosti. Pokiaľ sa to ale otočilo a otec bol neveriaci a matka bola veriaca a snažila sa vychovávať svoje deti k viere, tak toto percento kleslo na 1,5 až 2%. To je Švajčiarsko. V Amerike robili podobný prieskum, tam sú podmienky odlišné, došli k trošku iným číslam. Zistili, že ak deti viedli k viere obidvaja rodičia, 72% detí si vieru zachovalo aj naďalej. Pokiaľ to bol iba otec, tak to bolo 55%, pokiaľ to bola iba matka, bolo to 15%. Opäť súvisí to možno práve s touto úlohou, rolou otca, ktorý je ako keby bránou, dverami smerom k zrelosti a k dospelosti. Každopádne v židovskom prostredí dávno pred kresťanstvom prvý učiteľ viery, prvý učiteľ Mojžišovho zákona mal byť práve otec. V kresťanstve, keď slávime krst alebo slávime manželstvo, vždy je tam modlitbá prosba o požehnanie pre otca rodiny, aby on bol svojim deťom prvým učiteľom viery. V istom zmysle byť otcom je niečo ako byť prorokom. Lebo presne toto je aj prorocká úloha. Byť ochrancom a strážcom zvereného ľudu, tak hovorí Boh, myslím, Jeremiášovi, ustanovil som ťa za strážcu nad týmto ľudom. A zároveň byť tým, ktorý otvára a odhaľuje obrovské a nádherné Božie zámery, ktorý odhaľuje krásu a nádheru Evanília. Dokonca ideálne sám na sebe stelesňuje, zrkadlí tú krásu Božieho synovstva, ku ktorej sme povolaní. A stáva sa tak prorokom, vodcom, učiteľom aj pre svoje deti. Týmto všetkým bol aj svätý Ladislav. Bol obrancom a ochrancom krajiny, ktorá mu bola zverená, a bol zároveň tým, ktorý sa ju snažil po všetkých stránkach povzniesť, aj po tej stránke civilizačnej a kresťanskej. Bol tým, ktorý financoval kláštory, napomáhal ich rast, napomáhal vzrast kresťanstva a cirkvi na území, kde kresťanstvo v tej dobe ešte nebolo starobilé. Takže verím, že pre všetkých vás, milí oteckovia, ktorí tu dnes ste, môže byť svätý Ladislav takou inšpiráciou a pripomienkou. A keby ste náhodou zabudli na neho, tak Pán Boh daj, že čo najmenej. Ale občas aj tá polícia vám to pripomenie. Pomáhať a chrániť. Pomáhať rásť a objavovať krásu a nádheru nebeského kráľovstva a zároveň byť oporou, istotou a ochrancom vo svojej rodine. Tak, milí ocinkovia, všetkým vám, ktorí túto funkciu plníte a snažíte sa plniť najlepšie, ako dokážete, veľmi krásne ďakujem za túto vašu službu a chcem vás povzbudzovať, aby ste v tejto vašej role otcov stále viac vzrastali. A pokiaľ už ste tak ďalej, na vyššom stupni zrelosti,
tak aby ste dokázali toto odovzdávať aj svojim vnúčkám a vnúčatám. No a nech vás všetkých Pán požehnáva, no a takisto nech požehnáva aj pána starostu, pani starostku, všetkých členov samosprávy a všetkých tých, ktorí vašim hlasom a Božím povolaním boli ustanovení do tej funkcie byť otcami aj tomuto miestnemu obecnému spoločenstvu. Amen.